No, teraz pre ukážku, aké sú tu veľké mraveniska. Toto mravenisko je už mŕtve. No ale moji vrstovníci si pamätajú ešte aj na Slovensku, v Tatrách, v lesoch, obrovské mraveniska. Špeciálne tieto horské mravce, alebo vysokohorské, ako aj u nás v Tatrách, sú silne agresívne. A sú to vlastne predátori. A tu ich vidno. Ants Hill. No a prečo nemáme mraveniska v súčasnosti na Slovensku? Pretože je ochranármi silne ochraňovaný medveď. Medvede sú premnožené a ničia tieto mraveniska kvôli larvám, ktoré radi žerú. No a ako mravec je veľký predátor, likvidátor, likožrúta, chrobáka. Ako mravce nemáme, tak sa nám čo? Likožrút premnožuje a užíva si a ničí nám lesy. Takže zase, kto za to môže? Ochranári. Chudák medveď nemá ani svoj pľac, svoj revír premnožený, trpí. Ach jo, strašné, strašné, čo za škody narobia tí naši tzv. Slovenskí ochranári. No. Dobre, ďalšie video, stop, končím.